Naša škola nie je len o laviciach, učebniciach a známkach. Je to miesto, kde každý deň prináša nové zážitky, výzvy a príležitosti. Miesto, kde sa vedomosti spájajú so životom a kde sa každý môže rozvíjať vlastným tempom. My sme gymnázium, ktoré kladie veľký dôraz na prípravu všeobecnú. Takže ide aj o prírodovedné predmety, aj o spoločenskovedné predmety, ale sme niečo viac. V tom zmysle kladieme veľký dôraz na cudzie jazyky. Konkrétne hovoríme o nemeckom jazyku, pretože sme jediná škola na Slovensku, ktorá funguje podľa medzinárodnej dohody a má založenú bilingválnu slovensko-nemeckú sekciu. Die deutsche Abteilung ist eine Abteilung der Spojener Schola in Poprad und wir unterrichten von Klasse 9 bis Klasse 13 Deutsch und unsere Schülerinnen und Schüler machen bei uns ein deutsches und ein slowakisches Abitur. História slovensko-nemeckej bilingválnej sekcie v Poprade sa začala písať v septembri 1991, keď sa v budove bývalej mešťanskej školy na ulici Popradskej brigády stretli jej prví žiaci a prví učitelia. Bilingválna sekcia pri gymnáziu na ulici Dominika Tatárku vznikla na základe medzinárodnej zmluvy ako projekt, kde tým hlavným jazykom, ako keby druhým materinským, je nemecký jazyk. Napriek tomu ten druhý cudzí jazyk, anglický jazyk, nie je vôbec ochudobnený a počas celého štúdia majú žiaci dotáciu 16 hodín vyučovania do týždňa. Naši študenti majú možnosť v 4. ročníku zúčastniť sa medzinárodnej certifikovanej skúšky Cambridge English B2. Spolupracujeme s Univerzitou v Žiline, ktorá je certifikovaným pracoviskom, kde sa vykonávajú tieto skúšky. A druhým rokom pripravujeme študentov. Získali sme takisto akreditáciu prípravného centra a naši študenti úspešne absolvujú aj túto medzinárodne uznávanú skúšku. Vyučovanie u nás nie je len o učení sa, ale aj o porozumení. Naša škola vedie študentov ku samostatnému mysleniu, tímovej spolupráci a praktickému využitiu vedomostí. Na hodinách sa stretávajú moderné technológie a aktívne vyučovacie metódy s tými praktickými. V prvom ročníku výučba prebieha v dotácii 20 hodín nemčiny pre žiaka, v malých 12, 13, prípadne 14 členných skupinách. V druhom ročníku prebieha vyučovanie už kvalifikovanými nemeckými kolegami a teda to vyučovanie cudzieho jazyka nie je len o výučbe jazyka, ale aj o vyučovaní odborných predmetov v cudzom jazyku, konkrétne teda v nemeckom. A ide o predmety matematika, dejepis, ktoré sú vyučované bilingválne. A v 3. ročníku pribúda predmet geografia, ktorá je v plnej kompetencii iba nemeckej strany. Čo sa dá u nás zažiť? Neostávame len v škole, chodíme na exkurzie, workshopy či tematické výlety. A čo viac, zapájame sa do výmenných pobytov, vďaka ktorým môžu naši študenti vycestovať do Nemecka, ale aj do iných krajín Európy a tak spoznať nové kultúry a získať neoceniteľné skúsenosti, ale aj priateľstvá. Tradíciou školy od začiatku je podpora týchto výmenných pobytov. Konkrétne v 2. ročníku, okrem výmenných pobytov, sa súčasťou triedy stáva aj nemecký triedny učiteľ, tzv. Tutor, ktorý zabezpečuje tento výmenný pobyt. A výmenný pobyt je tradíciou triedného výmenného pobytu. Okrem výmenných pobytov triednych máme však možnosť výmenných pobytov projektových, ktoré sú naprieč ročníkom, teda môžu sa ich zúčastniť žiaci v rôznej fáze štúdia a je to napríklad výmenný pobyt, ktorý je zameraný environmentálne s partnerskou školou Date Gymnázium v Berlíne, prípadne máme nového partnera Schwäbisch Hall, v minulosti boli iné školy, či už Köritz, Weissenburg, holandský Göttingen. Ja za veľký úspech považujem už len absolvovanie tohto bilingválneho gymnázia, pretože naozaj žiaci na záver svojho štúdia získajú nielen slovenské, ale aj nemecké maturitné vysvedčenie. Ani to nie je jednoduché. Wer bei uns 5 Jahre wirklich gut gelernt hat, und das machen die meisten Schülerinnen und Schüler, die sind sehr gut vorbereitet auf ein Studium in Deutschland. Najcennejšie, čo som si zo školy odniesol, bola vytrvalosť
bola snaha ísť za svojimi snami, nevzdávať sa, byť priebojný, vyjadriť svoj názor a nebať sa. Určite je to nemčina, ktorá mi najviac pomohla. Využívam to sám teraz v praxi, tú nemčinu skoro každý deň. Ja budem určite najradšej spomínať na naše školské obedy. Boli veľmi dobré a shoutout to pani kuchárky v jedálni. Okrem toho, tak samozrejme aj na spolužiakov, na učiteľov. Boli sme veľmi dobrý kolektív. Ja by som možno konkrétnejšie povedala, že budem veľmi dobre spomínať na výmenný pobyt s Berlínčanmi. Po vyučovaní to u nás stále žije. Organizujeme školské akcie, ako sú besiedky, stužkové slávnosti, ale taktiež aj tradičné bylinkárske plesy a podujatia, ktoré spájajú zábavu s učením. Každý si tu nájde niečo pre seba. Z našej školy si neodniesieš len vysvedčenie, ale aj spomienky, ktoré zostanú na celý život. Skúsenosti, ktoré ťa posunú vpred. A priateľstvá, ktoré pretrvávajú. Príď sa presvedčiť, ako vyzerá škola, ktorá ťa naozaj pripraví na budúcnosť.